Všetkých priaznivcov rýchlych vozidiel a vône benzínu vítam pri sledovaní reportáže z posledného podujatia majstrovstiev Slovenska Rally Rožňava. O popredných umiestneniach v slovenskom šampionáte už bolo rozhodnuté a to sa aj odrazilo na štartovacej listine. V nej bolo zapísaných 18 posádok, z toho 2 z Českej republiky, a tak druhý ročník rožňavskej rally dostal prívlastok medzinárodný. Ešte pred štartom sa oči všetkých prítomných nevedeli otrhnúť od modrého Forda Escorta VRC, na ktorom mal štartovať známy bavič divákov Jozef Béreš. Pohľad pod kapotu však nasvedčoval, že s motorom tohto tátoša nie je všetko v poriadku, a bola to pravda. Turbokompresor, bez ktorého takéto vozidlo štartovať nemôže, dorazil doslova poštou 10 minút pred štartom, ale mechanici zvládli aj túto úlohu bravúrne a Jozef Béreš sa mohol pripútať a vyraziť do rožňavských ulic. S číslom 1 vyšiel na štartovaciu rampu navrátilec na pretekárskych tratiach Bedřich Haberman, ktorý si so spolujazdcom Karlom Jirátkom chcel v Rožňave vyskúšať silnú Toyotu Celica GT4. Igor Suško s Emilom Horniáčkom vymenili svoj Ford Escort takisto za Toyotu, ale o niečo staršiu ako Haberman. Česká posádka jazdiaca aj so slovenskou licenciou Michal Gargulák a Jiří Malčík mala azda najsilnejšie vozidlo v skupine N, Mitsubishi Lancer Evolution 3. A ako neskôr uvidíte, táto dvojica poriadne potrápila aj dve oveľa silnejšie áčkové Toyoty. A tu je Jozef Béreš s Henrichom Kulusom, ich požičaný Ford teraz už spokojne priadol. Na tradičnom mestskom okruhu, ktorým sa u nás na Slovensku začína každá rally, sa zhromaždilo veľa zvedavcov. Už tu sa ukazoval priepastný rozdiel medzi prvými 5 posádkami a ostatkom. Haberman s Jirátkom jazdili opatrne, ale s istotou. Naopak Igor Suško, známy svojimi častými nechcenými dizajnovými úpravami svojho vozidla, jazdil riskantne, ale o to zaujímavejšie pre divákov. Michal Gargulák z Mitsubishi mal po mestskom okruhu najlepší čas, ale pripomínam, že toto vozidlo patrí do skupiny N. To znamená málo upravovaný automobil. A je zaujímavé, že na neho v uliciach nestačili ani áčkové, čiže úplne upravené Toyoty. Prolog sa skladal z 2 častí. Všetky posádky mali spolu prejsť 8 vyše 2-kilometrových okruhov. Lahôdka pre oči aj uši Ford Escort VRC. Posádka Jozef Béreš, Henrich Kulus však s ním veľa šťastia nemala. Už v prologu podpalili piesť v motore a museli odstúpiť. VRC bolo požičané z Maďarska od pána Seleckého. Hold, ale aj tam sa vyskytol problém, že vlastne turbo prišlo na poslednú chvíľu a mechanici nám ho montovali. Vlastne 2 minúty pred štartom sa podarilo namontovať turbo. Bolo namontované správne, turbo aj fungovalo správne a myslím si, že to viac menej vznikla nejaká vada tým, že vozidlo bolo chystané na rýchlo, lebo vlastne pán Selecký už ho mal odložené tzv. Na druhú sezónu, ale tým, že sme ho požiadali, že by sme chceli od neho prepožičať vozidlo, tak behom jedného dňa dokázali mechanici zložiť auto a pri tomto sa môže stať všeličo a ťažko povedať, že čím sa to stalo, ale myslím si, že naše zavinenie to nebolo. Aj keď bez Béreša s Kulusom aj na druhý deň sa bolo na čo pozerať, hneď druhá rýchlostná skúška bola azda pre divákov najatraktívnejšia. Spoza horizontu sa vynoril aj Igor Suško a pravá strana jeho Toyoty už bola riadne upravená, ale auto ostalo pojazdné a ostatné dajú mechanici hravo do poriadku. Pekný skok sa podaril aj Gargulákovi, ktorý si v tejto chvíli ešte stále udržiaval prvé miesto. Najvyššie a najďalej doskočil Martin Tokár na Hyundai Coupé, ale ani tomu v celkom hodnotení nepomohlo a skončil až 12. Rally Rožňava pokračovala známou rýchlostnou skúškou z obce Lipovník na Sorošku, ktorá sa jazdí aj na rally Gemer. Bedřich Haberman stále prekvapoval divákov niekedy až prehnane opatrnou jazdou. Sedel som v tom prvýkrát, predtým som jazdil so starším typom Toyoty a tento typ Toyoty GT4 je veľký rozdiel ako v technike, v podvozku a tak ďalej, čiže aj to bol cieľ tejto Rožňavy, naučiť sa s tým zavodiť. Habermanov najväčší konkurent Igor Suško si predsavzal, že poslednú rally v sezóne dokončí a vedomie, že už v týchto chvíľach viedol, mu pridávalo dobrú náladu. Absolútni majstri Slovenska v skupine N a ich Mitsubishi Lancer Evolution 3.
Dojem z dobre organizačne zvládnutej rally skazila azda len 7. rýchlostná skúška z Uhornej do Krásnohorského podhradia. Prvých 6 posádok prešlo 13,7 km bez problémov. Stále viedol Igor Suško, v tejto rýchlostnej skúške bol o 8 sekúnd lepší ako Habermann. Výsledný čas sa započítal aj Gargulákovi s Malčíkom, ale posledný, kto odštartoval bez problémov, boli Zubík s Galetom na Renaulte Clio. Štart ostatných 9 posádok sa zdržal pre poruchu časomiery a tak im do výslednej listiny zapísali spoločný čas podľa posledného klasifikovaného vozidla. Cieľ rally Rožňava sa blížil. V štartovom poli ostalo z pôvodných 18 už len 13 posádok. Poslednú rýchlostnú skúšku už jazdci poznali takmer naspamäť, veď zo Sorošky do Lipovníka alebo opačne už išli po 4. krát. Že by bolo v okolí Rožňavy málo možností na rally.